tak sa nechal súhrnistvom vynášať. Nevieme z istotou povedať, ktorá z týchto verzií je pravdivá. Čierne s červenými nitkami. Prvý si môžete šmúť erb Slovenskej republiky. Predtým sme boli v Československu, ešte predtým to bolo Uhorsko. Medveď je symbolom regiónu Oravy. Jeleň s kolesom to sú Pálfiovci, známi z Bojnického zámku. Najväčšia stolička patrí Turzovcom. Steny tejto miestnosti zdobí freska od známeho maliara Maximiliana. O ňom bolo taktiež známe, že bol veľkým milovníkom žien, no kvôli tomu, že táto miestnosť sa používala na oslavu lovu, alebo bol výhradne pánska záležitosť, tak mu ženy a vyzerá, že chce vyskočiť. Ako som už povedal pánov, lebo tí mohli hýriť až do rána. Sedeli na takýchto zvláštnych stoličkách spôsobom, ako by sedeli na koni, čím si vykladali knižný ťahlo, no a vyklopili ich do postele. Typické pre región Oravy pochádza z čias Oravská priehrada. Pre porovnanie je súčasná mapa Oravy na tejto stene. No a pre tých, ktorí ste si to tu už poprezrali, myslím, že pomaličky predstaviť poschodí vyššie. Prosím, že na preplej. Jeszcze raz. Dobra. Naľavo patrí Františkovi Turzovi, otcovi Juraja Turzu. No a ten druhý, ten napravo, patrí jeho prvej manželke Barbare.